Hrnka. Jeho sťahovačka, tak to by... A tak nakoniec predsa len je to gól. Tak tento bude môcť ašpirovať na najkrajší gól tohto kola, pretože tá sťahovačka bola od Tomáša Hrnku poriadne drzá a keď už sa zdalo, že to neprepadne do bránky, tak sa stalo presne to isté, čo v predchádzajúcom priebehu pri góle obdržalka, ale z opačnej strany, že to tam nejakým spôsobom medzi bránkarom a tyčkou našlo si miesto do siete.